Tu je edícia ZOMBIU Nintendo Wii U. ZOMBIU Premium Pack Limited Edition Wii U. ZOMBIU Bundle. 32 GB verzia. Je tam aj ovládač navyše a hra. Táto edícia sa dala zakúpiť v deň vydania konzoli Wii U. A vlastne boli k dispozícii dve verzie. VU, v rámci Zombie U bundle. To bolo vlastne Premium. A Basic, biele, klasické. To bolo vlastne Basic. No. To bolo ako kedysi si 360 mala Core a Premium. Tam sa to líšilo hlavne v tom, že tam bola memory karta, mechanika bola biela a to, to bolo Core a Premium bola proste strieborná mechanika, teda tie dvierka na mechaniku a 20 GB hard disk. Tu sa to líši tým, že tu je ovládač, hra a 32 GB verzia a že to je či jedna verzia. Teraz mi to bolo doručené. Tuto ten pás, ten sťahovač, ten ten Nilonovi, alebo ako by som to povedal, <kluz> <kluz> nilónový. <kluz> no, no čo je, lebo tu som si to rozprášnil pred chvíľou, tak ma nový Takže tento sťahovač, nie som rád, ja som vedel, že toto tam je, lebo niektoré obchody, alebo krajiny, a skočte tie obchody, toto používajú ako pečať, lebo, lebo keď si pozrieš, vlastne tu vidíš, čo tu je, 32 gigová verzia, tablet, dva adaptery, jeden na konzolu, napájací adaptery, jeden na konzolu, druhý na, na tablet, HDMI, stoja na tablet, stoja na konzolu a mm, stanica stanice sa mi zdá. Dobre hovorím. <ský> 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 no počuj, ja sa tu zadusím ešte predtým, než to vôbec e, dostanem sa k tomu. Inštrukcia, CD, ovládač a ešte senzor bar. To vlastne všetko tu. Je to nešťastné, že to tam je, ten nylon, ale keď si uvedomíš, že je to launchová edícia, to znamená deň vydania, a to, to už bolo kedysi, že deň vydania, takže eh, sú tu nejaké nedostatky, ktoré sa mi nepáčia, pravdu povedať, sú to spredu to vidno, napríklad tam je taký ďobanec, potom nejaké také omliaždeniny, že trošku to je také, napríklad tuto je to také, také priposrané horadole, a to je, no, sú tu nejaké nedostatky, sú, sú, sú vedel by som ukazovať, vedel by som o tom hovoriť. Tuto keď sa pozrieš, vidíš, že to je také nepekné, nepekná situácia na obi dvoch stranách, ale ja poznám ináč toto, že jak to balia, lebo toto nemalo v skutočnosti žiadnu pečať, lebo Nintendo nedávalo ochranu pečať, tak tam vlastne oni použili toto, aby tam zamestnanci to nečourovali, lebo v určitých prostrediach sa to fakt používa na to, že vypakujú balenie. No, prosím ťa, povedz, že ja sedím na nožniciach. Nie, tu sú. No, ja tu mám pripravené nožnice, by som to odstrihol. Ja sa potrebujem, potrebujem, potrebujem dostať dovnútra pozrieť sa na to. Kravica, aká je, ako... Keď to hodnotím toho, že kedy to vydali a je to lunch edícia, tak krabica je v poriadku. Tie nedostatky, dobre, tento nylon, to je chyba toho, že to tam použili inak by bolo v poriadku. Taký ďobanec, omľaždený a viečne, ako keby žilka na krabici. Tak to je ešte také na tú dobu akceptovateľné. Inak to je celkom dobre. Možno nejaké škrábanie zo šúchance. V proti svetle najviac vidno, ale stále lepšie, ako keby krabica mala polepenú. Teda krabica bola polepená cenovkou, ktorá následne bola strhnutá a strhla sa vlastne, strhol sa vlastne nápis. Mám jednu takú krabicu, tam hore napravo celkom, to je smash bros. Tam chápec sa snažil dať dole cenovku, lebo si myslel, že a ah, tak on to kúpi lacnejšie, predal drahšie. no ale strhol aj fotku a to je dosť problém. Takže možno radšej by som povedal, že keby som si mal vybrať radšej takto, v takomto stave, ako tak, že kus potrhalnej krabice, že otrhli tu ten, ten, ten dizajn krabice, akože ten prvý papier, alebo že, ten dizajn krabice. Takže poďme na to, aby som to tak nenápadne toto nejako nabral. A štikneme to notársky, ako keby sme išli otvárať niečo. Ja. Oj, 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 oj. To vypadalo vážne. No a ako sme na tom stave? Ináč mimochodom, neviem prečo mi nedávajú, ináč sú blbý, vieš, neviem prečo mi nedajú také niečo, také ako elko. Je to vlastne na obytie rohov. Taká, taká, taká tvrdá elková časť to by sa mohli dať. Mimochodom, dobre, ešte ako, ako nevypadá to ešte tak najhoršie, je to také opúčené. opučené to je, takže videl som ho, ej, horšie by bolo, keby to bolo roztrhané. To sú také, akurát na dizajn krabice zombie že také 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 kusance, vieš, ako také, no toto skôr vypadá, nie, že kusance, toto sú vypadá, ako keby ten zombie mal no, vyrazenú protézu. Takže chudák nevie uhryznúť nikoho. Ja sa teraz poznem do krabice a chcem zistiť teda, či je všetko v poriadku. A či fakt je to... Má to byť čisto nové. Tak dúfajme. Samozrejme, plastová krabica je už pripravená ochrana. Táto krabica je trošku iná kvôli tomu ovladaču. Trošku je väčšie toto balenie ako štandardné pre... teda štandardný basic. Takže to je trošku iné. Aj tak to pôjde tam nakoniec, ako je vy. Mimochodom, tuto som vymyslel také niečo, že tuto zostane 64 hore, čo tam zostáva. Dám preč Nintendo Switch konzoli. Ja ich odložím asi do skrine, tieto tu hore vonku nebudú. To kašle ja na to. Lebo tuto zostane výhradne Wii U, teda Wii, Wii U a Gamecube. To stačí. A tá teda 64. -ka. Switche tam nemusia byť absolútne. Lebo no, tak mi to potom nevyjde, tak dizajnovo, ako som to ja chcel a potom mi to tak nejako hapruje do toho, takže switch tam nemusí byť. To je akurát taká malá konzola, ktorá sa pevn, veľmi, perfektne skladuje v skrinke menšie. Menšie, takže ostatné tu hovorím Gamecube, Wii, Wii U, a tá 64. Vieš, ako také štyri evolučné stačí skoky, netreba tam 5. Ja. Hm, čakujem, že ako... Jem to otvoriť a kuknúť sa do toho. Tu je krabica Wii U, tam je konzola. A tu je ovladač. Len tak notársky si to pozerám, že či je to v poriadku. Je to v poriadku. To, čo tam je, tieto rovné nedostatky, to je spôsobené tým, že to je vlastne len otlačok od polystyrenu. teda toho sáčku. Nevidím tam otlačky, je to naprosto v poriadku. Čisto nové, takisto je konzola. Toto, tieto čiary, to sú vlastne len otlačky od tohto bieleho sáčku, ktorý je vlastne tu zabalený. Takže, toto je v poriadku. Tu je krabica konzoly a tu je tá konzola. Pozrieme si tak, vieš, to, tak trošku notársky to overiť, či sa jedná v skutočnosti o nové. No, je to krásne. Vyleštené. Takže pozri, ak sa to vidíš, pozri na to, černoty. To sú dobroty, môžu byť. Takže toto je vlastne takto čisto nové, overené, otársky. Tu je teraz spodná krabica, adaptéry, papiere a samozrejme hra. Pod tým HDMI kábel stojan senzorbar. bar. Není podstatné. Čo sa mi ale tak trošku tak páči, že Nintendo má trošku tak iné e, dve veci. Nekápem prečo hra nie je zabalená, v poriadku, inak je čisto nové, fakt. Pôjde rovno do púzdra, do folie, takže ja to tam tak chcem zvrátiť do krabice, že už bude hra zabalená pôjde do sáčku a do plastovej krabice. To je jedna vec. A čo sa mi páči, tam dole ten nápis v strede medzi 18 -kou, 18 -kou a Ubisoftom je tam napísané, že táto kopia není samostatne predajná. V rytom vnútri je rovnaký disk a rovnaký obal je na obi stranách ako jako, jako, jako normálne, keby si mal normálnu verziu. Ja mám japonskú verziu, aj PAL verziu ešte doma. Takže viackrát mám túto hru. A tu je jaká irónia, že len tým nápisom, tým stredným, obmedzili, ako keby, ako snažili sa znehodnotiť, vieš, aby to bolo, lebo toto je také výhodné balenie, keď si si to kúpoval, ako zvlášť by si to kúpil. Kedy si boli, že bundle copy, tak bielý disk bol bez obrázku, si viete, že to je bundle copy, ako tá Forza, ktorú som ukazoval. A... No tak nejako. Takže, vieš, ako... Takže Nintendo to takto vyriešilo. Dobre. A ešte jednu vec chcem ukázať. Tuto je tá krabica, ktorá je najvyššie v tej krabici, preto je dizajnovaná o, o, to, o takýto kus je hrubšia krabica alebo dlhšia. Preto nie sú rovnaké tieto krabice od pôvodného Basicu. Tu je USB kábel nabíjací a tu je ovladač, ten čierny, ktorý bol na obale. Nebudem ho vybrať. Takže o toľko to, o toľko to je najvyššie v krabici v tomto Premium Zombiu. To som chcel ukázať akurát. A ja tomu? mu? Pretože to je celé. Idem to teraz dať do folie, bezpečnostnej folie. Konzola je v ochrannom obale, takže najprv som si myslel, že to tam nejde, ale keďže konzola je taká nová, teda ten povrch je taký lesklý ale vnútri je tiež také trošku také lesklé tak len pomalšie to išlo, no ale ak sa rozťahla tá krabica, ktorá už sa prispôsobila, lebo to treba skladať. Tak už to tam teda som vedel sunúť. Je to vlastne bezpečí a to je super. Konzola je samozrejme čisto nová, tak ako bolo deklarované. Vnútri ešte tá vôňa, novoty, to cítiš, že to nie je nejaký smrad, ale je to tá novota. Hovorím, trošku mierne poškodená krabica, ale na to, že to bola ako v deň vydania, teda táto konzola, alebo táto edícia, tak koľko rokov to má, tak celkom slušné to je. Videl som ešte horšie za väčšie peniaze, alebo skoro rovnaké peniaze. Za čo som ja toto si zaobstaral. Takže toto je vlastne moja druhá konzola čierna, Wii U, lebo väčšinou všetky sú vlastne biele, ktoré tam mám. A toto je vlastne... To som mal aj čiernu konzolu. A teraz už mám čiernu konzolu. Až dokonca dve. Jednu Zeldu a druhú túto zombie U konzolu. Takže asi to je všetko. Ja som. Asi ukázal všetko. Jo, ešte jednu vec som zabudol ukázať. To idem ukázať teraz. Ku konzole zombie už som si zaobstaral ešte takúto vec. Japonská edícia Legend of Zelda Skyward. A je to vlastne také bundle balenie s tým pekným zlatým ovladačom a samozrejme bonusovým diskom. Takže toto som si vlastne zaobstaral. To som veľce, veľce rád. Ja som si to zabalil do takéto zatiaľ folie. Možno použijem nejakú inú krabicu na to, aby som teda ochránil toto. Vieš, tiež vôňa novoty, pekná krabička, tak toto chcem nejako ochrániť. Lebo vlastne tieto krabičky nemajú žiadnu fóliu oni. Akože, takže jediné čo môžem urobiť, to znamená, že ja tam môžem dať na to fóliu. Ja som na toto napasíroval takýto fóliový sáčok. A ja si myslím, že je maximálne precízne. teda maximálne na česnom sa to podarilo, veľmi dobre sa to podarilo. Je to také, také, veš, také, taký dobrý pocit na, na, na dotyk, takže aj toto som si zaobstaral ešte. Samozrejme je to čisto nové, takže, ešte dve túžkové pan, Panasonic baterky sú vnútri. Jediné, čo som urobil, že hra nakoľko tiež nebola zabalená vnútri, tak vlastne som si ju udal do, do fólie. A teraz dávam aj, ja aj manuály, keďže rána nie je zabalená vo foľi, tak som si dal manuály do foľi ako To som tam dal a samozrejme aj hru a potom som to takto naspäť pekne vedel zabaliť. Ovládač mám vlastne ten MOTION senzor, je tam vlastne to plusko je do plusu, to je dole napísané. A samozrejme aj tú penovú silikonovú ochranu vrstvu s pútkom na ruku, to je všetko vlastne v tomto balení. Takže to je veľmi. veľice, však tu je to krásne napísané čo to je velice, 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 velice pekné. Že? Je, je, velice. Velice, velice, prevelice, prepelice. Dobre, toľko o tom na dneska. Za, za, akože v rámci vy. Jú. Albo V. Jú.